V tomto videu vám ukážem krok za krokom, ako otvoriť demo účet u brokera XM a následne ho pripojiť k platforme MetaTrader 5. Podľa nášho názoru je XM vhodný pre pokročilých obchodníkov, pretože jeho platforma je o niečo náročnejšia. Ak sa rozhodnete, že tento broker nie je pre vás, v popise nájdete alternatívu pre začiatočníkov. A ak ešte nemáte účet XM, v popise nájdete odkaz na špeciálnu ponuku. Nech sa páči, pozrite si video. Ak chcete otvoriť demo účet, prejdite na webovú stránku brokera XM alebo kliknite na odkaz v popise. Potom stlačte tlačidlo Začať obchodovať a vyplňte registračný formulár. Musíte uviesť krajinu svojho bydliska, e-mailovú adresu a heslo. Príjmite podmienky a potvrďte registráciu kliknutím na modré tlačidlo. Po chvíli budete presmerovaní na riadiaci panel. Broker vás bude od začiatku vyzývať, aby ste overili svoj účet, pretože to je potrebné na uskutočnenie skutočného vkladu. Čím skôr to urobíte, tým lepšie. Z časti dostupných účtov si stiahnite platformu MetaTrader 5. Inštalácia je veľmi podobná na počítačoch s operačným systémom Windows a macOS. Môžete si tiež stiahnuť aplikáciu pre telefóny s operačným systémom Android a iOS. Po nainštalovaní MetaTrader 5 prejdite na e-mailovú adresu, ktorú ste uviedli pri registrácii a nájdete uvítací e-mail od XM. Tam nájdete svoje prihlasovacie údaje a číslo servera, ku ktorému sa musíte pripojiť. V ľavom hornom rohu platformy MetaTrader 5 kliknite na Otvoriť účet a vyhľadajte XM ako svojho brokera. Potom vyberte možnosť prihlásiť sa do existujúceho účtu a zadajte údaje demo účtu z uvítacieho e-mailu od XM. Budete tiež musieť zadať heslo, ktoré ste zadali pri otvorení účtu. Potvrďte a ste hotoví. Ak sú aktíva na ľavej strane sivé, znamená to, že s nimi nemôžete obchodovať. Ak chcete tento problém vyriešiť, prejdite do výberu dostupných aktív a vyberte symboly, ktoré sú dostupné pre váš typ účtu. Kliknutím na znak dolára pridáte aktívum do skratiek na ľavej strane panela. Po výbere aktíva, ktoré vás zaujíma, kliknite pravým tlačidlom myši a vyberte Nová objednávka. Zobrazí sa konfigurátor objednávok, v ktorom môžete nastaviť veľkosť transakcie v lotoch, pridať stop loss a take profit. Stlačením červeného tlačidla predáte a modrým tlačidlom kúpite. Panel v dolnej časti vám umožňuje skontrolovať aktuálny stav vášho účtu a dostupnú maržu. Tu môžete tiež uzavrieť otvorenú pozíciu a realizovať zisk alebo stratu. Dúfam, že toto video bolo užitočné. Ako vidíte, používanie XM môže byť pre začiatočníkov náročné, ale po niekoľkých dňoch sa všetko stane jednoduchším. Ak sa vám to zdá príliš zložité, v popise nájdete odkaz na alternatívneho brokera, ktorého odporúčame začiatočníkom. Ďakujeme za pozretie.